Na koho čakáme zase? Isto na Kela. Ja som ready už. Sa už... Hello, tu Kelo, dámy a páni, a vítam vás pri novom videu z Gartiku. No ale ešte predtým, než si ho pustíme, dovolte mi povedať, že mi napísali milí ľudia z Aceru a pýtali sa vám: Hej Kelo, nechcel by si si vyskúšať náš nový herný notebook Predator Helios 300? S procesorom i7 12. generácie, grafickou kartou NVIDIA GeForce RTX 3060, nesmierne rýchle terabajtové SSDčko, 32 GB ramky DDR5, a to ešte nehovoriac o 165 Hz QHD display. No, čo mi na to povieš? Jedine môžem odpovedať, že velice rád. Dokonca pri tejto spolupráci bol timing ešte aj perfektný, nakoľko v momente, kedy by prišiel notebook, tak som mal menšie komplikácie, jak s počítačom, aj som trošku ochorel, čiže mobilná vec akožto notebook mi úplne sadla. Vďaka tomu som mal taktiež aj možnosť si ho docela dosť odskúšať. Osobne musím povedať, že za tú chvíľu, čo ho mám, je to veľce šikovná a výkonná mašina. Pár takých mojich osobných detailov: keď spustíte notebook, prehrá to tento zvuk. Ale nie je to vôbec problém vypnúť, pretože stačí, keď stlačíte toto tlačítko na klávesnici, pustíte Predator aplikáciu a tu na to len jednoducho vypnete. Taktiež v tejto aplikácii nájdete aj rôzne informácie o počítači, rovnako tak aj ovládanie, ako napríklad podsvietenie klávesnice. Taktiež máte možnosť nastaviť vetraky aj manuálne. Takto znie, keď ich zapnete na max, ale pri normálnom používaní takéto niečo nikdy nebudete počuť. No a v neposlednej rade by som vám chcel ešte povedať o súťaži, ktorá práve teraz prebieha na Predator Instagrame, ktorý nájdete dole v popisku. Ešte raz ďakujem Aceru za túto spoluprácu a teraz už sa pustíme do videa. Hello, Dekela, vítam vás pri novom videu, dámy a páni, a dnes tu máme Gartik spolu s Javom, Gamerom a Eruaniom. Čau. Čau, zdravíte Prášku Gamer, ahoj. Yes. A dneska si dáme normálnu hru a akurát to tuto na rýchlovku zmením na 300% a dávame štart. Takto z hurta? Yes. Tak práve. Ty o 12 kol, jo. Tíha, to bude fičák, kamaráde. To bude hlavne veľmi zaujímavé v rámci toho, ako moc sa zmenia tie témy, nakoľko budú zo začiatku len 4 témy. Jo, ja vám dávam ináč úplne jednoduché. Očakávam to isté aj od vás. Definitívne dávam úplne jednoduché. A hlavne nie, prosím vás, nejaké zvieratá. Ja som tam nechal. Áno, jasné. Ty vogo. OK, ale zatiaľ akože, čo sa tohto týka, tak celkom taká jednoznačná téma tu je. Jak to myslíš? No, že sa tá téma veľmi značne podobá tomu, čo som tam ja napísal. A to myslíš jak? No to nemôžem povedať, lebo inak by si potom vedel. Ja už kreslíme, dobre. Jezus, ja kreslím taky, Eru. Ja taky kreslím. Kreslím, Eru. Kreslíš, kreslíme. Ten, kdo kreslí, tak ten něco nakreslí. Protože když kreslíš, tak kreslíš a pak něco nakreslíš. Ja som minule povedal u Gamera, že v živote už nepojem kresliť, lebo to neviem. Jo, ja som chcel ešte znižiť vlastne čas, že môžeme mať na nekonečno, ale ups, neskoro. A teraz ešte toto dostanem. No, dobre. Ja som spokojný s mojim vytvorom. Toto nechám takto. Nie, počuj, zase Eru to schytám. No, čo to je, to dobre. Ináč celkom sa držíme nejako, okrem... Čo to je B? Ja mu dostal dvakrát po mne tému. Mám to. Však asi aj ja. Ja tiež. Ale neviem, čo je B. Za každým, keď máte akoby hotovo, môžete dať hotovo. Tým pádom akože... Vážne? No. Si ja viem, je to neuveriteľné, ale aj tak akože chápeš. Jak sa mám sám seba nakresť? Vieš čo, spravíme to takto. Ja neviem, jak to vyzerá. Som nejaký zmatený. Ty ješ naprosto úplne, že najviac moc. Kámo, to nevyzerá, to vyzerá jak... To nevyzerá, jak to, čo to má vyzerať. Ani u mňa. Nebudem ti klamať. Ja to nestíham. To stíháš. Nemaj boja vo uši. Víš, že to viem. Stíham. Mám to. Gimrigi, ale profesionál v tomto, chápeš to? Akože to s tým nepára vôbec. Ja přemýšlím, že bych si kúpil takový ten tablet, ať je to fair
protože myší se mi hrozně blbě kreslí a já bych rád kreslil. Já bych tak rád kreslil. Kamo, jsem úplně za, hrozně s tebou potom velice rád budem moct zrobit nějaké kooperační záležitosti. Co ty na to? Já to nestíhám. Jež, já jsem to dal, kámo. Jak toto, toto bude pecka. Normálně jsem spokojený. Je to tak. já nevím. Přesně ten. Tak je to nepeče. Něco, tak nevím. Sure, whatever, I don't know. Vrátilo sa mi to k sebe. To ešte aj na hádanie mám toľko malo času. A čaká, čo chceš tam tak dlho hádať? Nevedel som identifikovať objekty. Ja mám druhýkrát to isté kresliť. No však práve. Všetci budeme mať dvakrát to isté. Že reparát, hej, môžem spraviť. Pam, pará. Pum. Toto je úplne také vesmírne kolo pre mňa. Mám pocit, že nerobím nič iné. No už ale povídejte nieco. Kámo, ja som teraz taký spokojný, že normálne kolo to nebudem musieť ani nejako hviezdičkovať. Hej, až tak? Kámo, toto je tak pecko. Tak to, som neskutočne zvedavý na ten tvoj výtvor, čo si tam vytvoril. Normálne, že ma to napadlo tak toto zahrať. Ja myslím, že reparát som zvládol. Ináč to budeme trikrát robiť to isté, 4. Ja si tiež myslím, že reparát som zvládol, ale ja som to išiel teda podľa toho, čo som mal napísané, no. Aj keď viem, čo by tam malo byť, ale tak dával som to inak teda. Ok, neviem, či to stíham. Keď to malo byť skôr biele. Ok, lo, Ivan, na teba čakáme. Ja viem, ďakujem. What the fuck? Čo je? Ok, dobre, fajn. Takže celú dobu sa toto drží, to sa mi páči. Ok. Dobre, reparát znova. Ďalší reparát, no ešte. Toto je upgrade vlastne už. Ale akože na základe toho, že všetci hovoríme, že kreslíme furt to isté, tak je to celkom dobrá správa. Znamená to, že sa všetci pekne držíme tých daných tém? No, ja už som mal jedno také, čo vôbec som... prvýkrát kreslil. Hej? Jedno sa niečo zmenilo. Niekto niečo upravil. Niekde nastala nejaká chyba. Jo, a ja som to nebol. To je prekvapivé pre nás všetkých. Mám to. Ja už dávno. Ja už iba čakám na vás, chlapci. Ja som pomalý. Ups. Oh no. Si v poriadku? No, stop it. Get some help. Stop it. Na koho čakáme zase? Isto na Kela? Ja som rady už. Ja som práve... Ešte do mňa sa už... Dobre, takže moja táto prežila všetky kola. Ja presne na čom sa Kelo smie. Jako ja viem to, presne... Kto je kto, za Maďara, ktorý písal? Pravdepodobne ja, sorry. Ale akože viem presne toto, z čoho vzniklo, ale normálne idem sa toho držať len čisto len kvôli tomu, že sa mi páči tá téma. Akože ja tiež sa držím toho, čo tam je napísané. Kelo dostáva moje. A ja mu dostávam moje, som to tak zistil. A toto, čo je v češtine písané, to neviem, od koho mám. Kto by to tak mohol byť, to je záhada, no. Mám hotovo. Kámo, už tu kreslím na autopilota už asi po 20. To sorry, sa ospravedl. Za takto to sa ospravedlňujem, ale musím. Hotovo. Končíme kreslením, jo? Vyzerá to tak? Posledný popisok? A ak tam budem mať zase ten istý obrázok, čo predtým akurát bude vzdialený, tak to sa dá použiť normálne ako animácia. Ach, bože. Ja som rád, že chcelo dostávať tie moje.
Jako na keľu, to je upgrade za upgradeom toto. Toto tam nemôžem kresliť. Preboha. No tak poď a daj čítanie. Zapnul som čítanie, poďme na to, hej. Opičí astronaut na mesiaci. Aha, to bola opica? Na začiatku. Čak je ma červenú riť. Nie, opice. Aha, červená riť. Kozmonaut je ve vesmíru a chce pristáť na mesiaci. Áno, hneď ho kozmonauta spravím. A zrazu už... Astronaut, ktorý močí na mesiaci, mimozemšťal. Jaká cenzúra. Kosmonaut čú u úra na mesiac. Astronaut sa odlieta od mesiaca, na ktorý močí. Ja som sa nevedel rozhodnúť, nech to napísať. Ja som furt dostal stejný obrázky od Java furt. Trochu pritvrdil a začal kať na mesiac u D. D. No poď. PlayStation 5. A... No, to som kresel ja první asi. Kámo, jak je hezkej, že? To je nice. PS 5. Dobre, proste PS. Hezky. Ďakujem. Vôbec sa nevedel, ako mám nakresliť. Sleduj. Upgrade. PS 6, haha. Tak som vymyslel, ako bude vyzerať PlayStation 6. Nastakovalo to. Spojení dva PlayStationy. PlayStation 5 a PlayStation 1. Zlepíš dohromady. Máš. Áno. A máš 6. PS 7 Wii U. Tak čo? Bude to menšie proste. Gamerik, ty si čo pre nás nachystal? Jablko na hlavie Jabba. Jop, to som videl. Hezky, Heru, ty máš takéto blad. Javo má na hlave jablko. Javu s třešničkou na hlavičce P. Co to zmenil na třešničku? Som vedel, že to je od Heru a... Kockovaný Javu s kockovaným jablkom na hlave. Zas úplne to isté. Iba som dal jablko kockované. Jau má na hlavie jablí íčko o. Či. Minimalistické prasiatko s jablkom na hlave. OK. Ja už ani neviem, čo som písal. Zelený mimozemšťan na Jupiteri. Mimozemšťala, OK. Mimozem šťala, talala. Taký alzak. Ja som zelený tam, mimozem stán na Marse. Ja som tam dal naschvál B na to, aby to nebola a aby to nemal niekto, že to je alzak. Ja tak, tak, to ja som... Aha. Tak by sa zatvorila mimozem stána. OK. Chápu, kde sa to tam pak vzalo. Impostor v ústach tekvice. A sleduj, jak som to udial. Čakový ako jazyk, ne? Sleduj. SUS Pumpkin. SUS Pumpkin. Impostor červenie oblečenie s tekvicovou hlavou. Nice. Dobre, a jedna rýchla. Ja večer dostávam po tebe, Kelo. Dúfam, že sa to zmenilo teraz. Zistíme. Interestinka. Toto je pekné. Počkaj, jak to nakreslím. Ja už asi viem. Mám to. Zase ďalší speedrunner tu, ty kokos, s nami. Nestíham. To sa nestihol upraviť, nevadí. What? OK. Už mám to zviera nejaké, ale toto sa vôbec na to zviera nepodobá. To, čo kreslíš, alebo to, čo si dostal ako zadanie? To, čo kreslím. Welp, držím palce. Jo, a to je naposledy, co kreslíme? Mám. Yes. To je posledné kolečko. Ešte, že po mne nikto nejde. Zní to krásne. To je škoda. To,
Lebo toto sa na túto zviera vôbec nepodobá. Ja toto schválne robím ako nejaký škôlkar. Jasné, výhovorky. Som na to hrdý. Tak to sa zvedaví. Zapni prečítání hlavne. Máme. Frčíme. Ideme. Chobotnica je zmrzlinu. No, to sa ku nedostalo. Hej, super. O, ale ja neviem kresliť chobotnicu. Takže odo mňa už by to išlo zle. Chobotnice papá zmrzlinu. A javo? OK, to bych asi nepoznal, že to je chobotnice. No však ti vravím, to ja zvieratá to nejde k sebe. Maximálne ale... prasa viem nakresliť. Gamer robí kavu. Á, to bolo od teba. Ah. Ja sa ospravedlňujem všetkým, čo to videli. Ja už to tam vidím teraz. Salka Expressa. Ináč, videl som to tam pekne, len škoda, že to nedokreslil. Ja som... Jak to? Eru to musí milovať, že jo? Protože neviem, jestli to je tajný, ale pracuji s kávou. No, no, no. Takže miluješ, když ti někdo řekne, abych si dal to Express. Ano, keď to počujem, tak za každým jeden Talian padne z Vespy. Ale jakože ono to od toho slova nemá daleko, že jo, ale chápu, že tě to rozčiluje prostě. Když pracuješ s kávičkou, tak... Ja som tak je... pozrel, že jasné, dajte mi 5 minút, že to bude. Najlepšie je pikolko. A Turka? Turek, to je pohoď, tak, to si tak môžeš vypýtať, ale Expressa a pikolo, to je... BMW. Uh-oh. Ja sa nevedel, co mám udelať. Ja to... ja napsat. BMW Diesel. Protože se z toho kouří. Yes. Wow, pozor, Eru. Pozor, jaký plameny tam. Počuva, toto sa mi podobá na to na auto Tesla. Od Muska. Není to tá Tesla? No. No, tak, presne. Elektrické auto, z ktorého plameny budú šľahať. Error. Spotený žongler v cirkuse. OK. Cirkus Humberto. Ja som spravil cirkusový stan, lebo sa nevedel, čo tam vyše spraviť. Však dobre. Good. Danke. Dobrož. Ďakujem, chaladi, že ste tu spolu so mnou boli. 5 eur. Sa pri tom zapotil. Tak ten cirkus. A tomu rozumiem naprosto. No v každom prípade, pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, komentár, prípadne odber a my sa vidíme niekedy na budúce. Jelo, tu bol Kelo. Nazdar. Čau. Ahoj. Ale ešte predtým chcem mega poďakovať mojim drahým mega Kelónom, akožto Jana Vodičková, Vladis Games a taktiež aj všetkým mojim ostatným Kelónom, ktorých môžete práve teraz vidieť na obrazovke. Ďakujem.